Vidíš, kamarád, vravel som ti, že to nemá v hlave v poriadku. Ale určite to nie je Miguelon. Ten by trafil. Všetkých vás varujem. Kto by sa ma pokúsil odzbrojiť, zabijem ho. Pozri, Mitchell, počúvaj. Toto vôbec nie je nutné. Kamož, dávaj pozor, ešte stále tam má zo pár nábojov. Už ani krok, Santos. Alirio. Alirio, nemôžeme to tak nechať. Má senioru Remedios a je to trochu aj moja vina. Mitchell, pozri sa. Nie som ozbrojený, nemusíš sa ma báť. Nechcem ti ublížiť. Pusti senioru Remedios, prosím ťa, a pohovorme si. Nie, chcete odpútať moju pozornosť. Ale to sa vám nepodarí, lebo nie som taká hlúpa. Nie, nechceme len to, aby nebol nikto zranený, nič viac. Už ani krok, Santos. Počúvaj ma. Zober si ma ako rukojemníka. Dobre? Vezmi si ma a pusti senioru Remedios. A pozhovárajme sa. Viem, že si dobrý človek, Mitchell. Viem, že si veľmi nahnevaná a máš na to svoje dôvody. Ale ty nie si vrahyňa. Tak pusti senioru. Pusti ju a pozhovárajme sa. Nie si môj kamarát Miguelon, ale čo na tom záleží? Vari, nemôžeme byť teraz priateľmi? No tak, budem tvoj rukojemník. Dobre? A senioru nechaj na pokoji. Otec Benito, zobuďte sa, prosím vás, zobuďte sa! Je. Čo, už svitalo? Nie, ešte nie. Tak ma nechajte spať. Nech vás žehná Boh v mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Oče, vstaňte, prosím vás, vstaňte! Otec Isidoro, ale akýže máte problém? Veď práve preto vás budím, pretože netuším, čo sa deje. Vonku som počul hlasy a výkriky a dokonca výstrely. Otče, musíme zistiť, čo sa to tam vonku deje. Ak budeme ponocovať vždy, keď nejaký ožran zakričí alebo vystrelí, tak potom nikdy nebudeme spať. Otče, neuvedomujete si, že to môže byť nebezpečné pre Boha? Počkajte, keď budete slúžiť svadbu. Tu si svadobný deň vyberajú na riešenie všetkých problémov dediny. A robia to priamo v kostole. Počúvajte. Tu sa svadby pamätajú podľa toho, čo sa na každej z nich stalo. Počúvajte, je možné, že si neviem predstaviť, ako to tu u vás chodí, ale čo viem je, že ak niekto vystrelí zo zbrane, potom môže byť niekto aj zranený. Takže je mojou povinnosťou vyjsť von a zistiť, čo sa to tam deje. Nerobte si starosti, tu nikto nebude zranený. A čo sa týka tých výstrelov, to sa stáva tak jedenkrát za týždeň. A teraz, oče, s vašim dovolením nechajte ma spať. Zajtra musím vstávať zavčasu, pretože musím hovoriť s biskupom. Či bude ochotný odpustiť Damianovi? To, čo ten človek urobil, je neodpustiteľné, otče. Boh svojim deťom odpustí, pretože ich nekonečne miluje. Nekonečne. A som vlastne celkom presvedčený, že Boh Damianovi už odpustil. A ak to urobil on, tak tým skôr aj my, ktorí tu sme, aby sme sprostredkovali jeho lásku a odpúšťanie. Oče, som unavený. Ospravedlníte ma. Idem spať. Ach, otče. Ani Otca i Syna i Ducha Svätého. Váš vek vás obmekčia. A navyše, ste hluchí ako peň. Nepočuli ste to, otče? Nepočuli ste tie výstrely? Čo? Svätá Matka. Nehybte sa. Nikto, lebo ďalšia gúrka bude pre teba. Mitchell, upokoj sa. Upokoj sa. Nikto z nás ti nechce ublížiť. Uvažuj. Áno, na chvíľu uvažuj a zisti, že jediné, čo chceme, je chrániť ťa. To nie je pravda. Vy ste chránili Miguelona. Ja pre vás nič neznamenám, nič. Nie, naopak. Záleží nám na tebe. Vieme, že máš strach, Mitchell. Nie, ja nemám strach. Po prvý raz viem, čo mám robiť. A aj to urobím. Počúvaj ma, uvažuj. Áno, vieme, že nikomu nechceš ublížiť. Teraz sa hneváš. Možno na Miguelona. Ale zlož tú zbraň a pozhovárajme sa. Nie, nechcem sa s tebou zhovárať. Ty si bol najlepší Miguelonov priateľ a stále v neho veríš. Nie, len chcem, aby si mi porozprávala, čo sa stalo. Nič viac. Hovorme o tebe. O žene, ktorej sme na La Tormente poskytli ochranu. Uvažuj. Uvažuj a zistíš.
Nebuď nespravodlivá pre Boha. Ty si nás všetkých oklamala, hoci my sme ťa chceli len zachrániť. To nie je pravda. Samozrejme, že je to pravda. Señora Remedios, si ťa obľúbila. Dievčatá z baru sa stali tvojimi priateľkami. Alírio! Alírio sa do teba zalúbil. Spravil z teba kabaretnú hviezdu, chcel sa s tebou oženiť. A to všetko... Skôr ako sme vedeli, že nie si Miguelón. Takto sa im odvďačuješ. Mitchell, odlož tú zbraň, neurobíme ti nič zlé. Nie. Nie. Neverím ti. Neverím ti. Nikomu z vás neverím. Stále milujete a obdivujete Miguelona. A ja už nedokážem milovať nikoho iného, lebo bol mojou jedinou nádejou. A zradil ma. Ale to sa môže zmeniť, Mitchell. Si ešte mladá. Si pekná. Budeš mať ďalšie príležitosti sa zalúbiť. Nie. Pre mňa sa už všetko skončilo. Všetkému je koniec. Preto vás všetkých nenávidím. Vás všetkých. Santos Torrealba je pri nej. Musíme niečo podniknúť. Ale súčasne na ňo mierí seržant. Chúlostivá situácia. Tak musíme konať rýchlo. Je to naša príležitosť. Áno, ale čo máme robiť? Neviem. Čo keby sme odputali jej pozornosť a odzbrojili ju? Bože môj, prečo som sa musel dostať do takej bláznivej dediny? Ja nechcem zomrieť. Tá šialená je ma schopná zabiť. Bože môj, bože môj. Že to nie je Miguelón? Chceš mi povedať, že Mitchell nie je Miguelón, ktorý si zmenil pohlavie? Nie. Vravím ti, že nie. Ale odkiaľ si to vzal? Odkiaľ si to vzal, Demetriu? Povráva sa to. Vraj tá žena, Mitchell, sa zbláznila a vymyslela si tú historku, že je Miguelón. Možno, ale tak či tak musela Miguelóna poznať. Určite s ním musela mať niečo spoločné. Kto ho vie? Možno spolu chodili. Nuž, ak je to pravda, Don Cipriano sa poteší. Bude to pre ňo úľava, keď sa dozvie, že Mitchell a Miguelón nie sú tá istá osoba. Don Cipriano? Don Cipriano? Odišiel. Don Cipriano odišiel, Demetriu. Ak chcete vedieť celú pravdu. Miguelón naozaj odišiel na vojnu, ale stratil sa v boji. A to je dobré. Dúfam, že ho zabili ako takého psa. Nie, nehovor tak o mojom synovi. Nebuď taká krutá. On bol krutý ku mne. A dúfam, že na mňa hľadí zo samotného pekla, kam patrí. A nech vidí, čo som urobila jeho milovanému otcovi. A čo urobím jeho matke. A každému, kto sa ma pokusí zadržať. Nie. No tak počkať. Ako si mi to mohol urobiť, Miguel Antonio? Ako si mohol? Cipriano, drahý, čo tu robíš? Bože, nie, nechaj ťa! Ciro, Pensacola, poďte sem! Pusti ma! Prestaň, prestaň, konečne. Pusti ma! Pozor! Don Cipriano, čo sa stalo? To nie je možné, čo sa tu deje. Čo sa Toto stalo? Toto je neuveriteľná dedina. Svätý Bože, na aké miesto si ma to poslal, pre Boha? Ale čo sa to tu stalo, otec Isidor? Pustite ma, vy idioti! Pustite ma!